Ty si práve pred pár minútami pokrstila svoj album Sexy. Prečo tento názov a kde si čerpala inšpiráciu? Pretože naozaj ty máš taký široký záber. No, keď si ľudia vypočujú tento album, tak myslím si, že ak by mali vystihnúť jedným slovom, tak by to bolo práve slovo sexy. Pretože každá téma v každej piesni je dosť pozitívna, týka sa buď lásky, alebo flirtu, alebo sexu a tak, takže je to celé také sexy. A možno také zaujímavé reakcie vyvolalo to, že tvojim krstným otcom bol práve Robert Fico. Prečo si ho vybrala? To muselo mať nejaký dôvod. No, situácia je taká, že ja som si ho nevybrala, ono to bolo celá veľká náhoda. Stretli sme sa, zoznámili sme sa, rozprávali sme sa, on pochválil moju tvorbu a ja som len tak spomenula, že ale stavím sa, že nemáte na to, aby ste prišli pokrstiť môj album a on prišiel. A na tvojom albume spolupracovali vynikajúci umelci slovenskí ako Tomý Popovič, aj Staša Okalová ti napísala mnohé texty. Tá špička na Slovensku sa tiež zužuje hudobníkov. Prečo práve títo ľudia a mnohí ďalší, ktorí spolupracovali? Ľudia, ktorí prevažne robili na tomto albume, ma veľmi dobre poznajú. Veľmi dobre poznajú moje limity, poznajú to, čo mám rada, čo nemám rada, čomu sa chcem vyhnúť. A tak celkovo je to viac aj o kamarátskych vzťahoch, takže dobre sa mi robí s ľuďmi, z ktorých poznám aj osobne. A nie je to len o tom, že zaplatím niekomu 50 €, aby napísal jeden refrén. Takže skôr to budujeme aj na kamarátstvách. Tvoj záber je tiež taký široký, aj čo sa týka, účinkovala si vo filme Love, takisto účinkuješ v divadle, v modelkách. Ako sa cítiš v tejto pozícii herečky? Pretože viac menej ťa všetci vnímajú nie ako moderátorku alebo herečku, ale ako spevačku. Ja som od malička nejako tak inklinovala k herectvu, takže som sa v tom celkom našla. Samozrejme prioritou je hudba a veľmi dobre sa cítim, keď sa môžem vyblázniť na javisku, v divadle hlavne teda. Si podľa mnohých práve teraz vyzeráš najlepšie, aj to na tebe vidno. Môže za to práve láska a šťastný život? Určite láska zohráva veľmi dôležitú úlohu v našich životoch, robí nás krajšími a robí nás takými nejakými bezstarostnejšími a to sa odráža potom vo finále na tom vyžarovaní človeka. Môže byť napríklad výhodou, že tvoj partner je o pár rokov mladší pre teba ako pre ženu? Vek neriešim, absolútne. Je jedno, či má človek o 50 rokov staršieho alebo mladšieho partnera, keď je s ním šťastný, tak vek nehrá žiadnu rolu. Sú tu stále len čísla.